Dobre, včera sme mali predpremiéru nového Demon Slayer filme IMAXe, bola to úplná pecka, vidieť to na tom veľkom IMAX platne bola úplne bomba. Zároveň sa nám podarilo zaplniť vyše 90% miesta, čo bola najväčšia kinosala na Slovensku. Bavil som sa so zamestnancami kina, tí nám povedali, že niečo takéto zažil naposledy na Marvel boome, keď bol ten veľký. Čiže strašne super. Keď chcete vedieť, aké to je veľké, akože super vec, tak vlastne Cinemax pridalo každý deň ďalšie IMAX premietanie, čiže teraz budú každý deň 2 premietania. Čiže tí z vás, ktorí ešte to nevideli, tak určite bežte, je to po celom Slovensku a malo by sa to premietať do konca budúceho týždňa, čiže určite chodte. Taktiež ďakujeme všetkým cosplayerom, ktorí tam boli, ospravedlňujeme sa ľudí, ktorým sme sa nevenovali naplno, lebo by sme mali aj iné povinnosti len sledovať film. Taktiež sa ospravedlňujem 2 cosplayerkám Nezuko, ktorý ten Gundam špecialista obťažovala, ale tak ten ich zasa dostal po sebe, to uvidíte. Čoskoro taktiež pridáme aftermovie video. A čo nás čaká? Na budúci víkend sme na Comic Salone, kde budeme mať aj prednášku a workshop, tuto s Gundam špecialistom. Taktiež tam budeme robiť Umamusume závod pre všetkých Umamusové cosplayerky. A v oktobri nás čaká Chainsaw Man film, kde proste dúfame, že sa nám tiež podarí vytvoriť táto spolupráca. Ďakujeme všetkým. Jak povedal kamarát, let the money speak a môžeme zmeniť aj to, čo si ľudia myslia o anime v kinách. Díky moc, vidíme sa.